Dnes si ukážeme a vysvetlíme, aké druhy keľtskej soli sú k dispozícii, na aký účel slúžia a ako ich môžete využiť. Poďme na to. Keľtská sol sa dá rozdeliť na 4 hlavné druhy. Hrubozrná vlhká, hrubozrná suchá, jemná a čerešnička na torte, solný kvet. Hrubozrná vlhká je na varenie, podporu hydratácie a do kúpeľa. Hrubozrná suchá je pripravená na vlhkosť, vhodnú do akéhokoľvek mlynčeka, alebo ak vám padol do oka náš krásny sklenený mlynček, je už naplnený 150 g tejto soli a máte hneď vyriešené. Ďalšou solou je keľtská sol rydza jemná. Tá slúži na dochucovanie na tanieri, či priamo na varenie. Máme aj variant s biozeleninou, biobylinkami či s bio-chili. Poslednou čerešničkou je to čo môžete z hľadiska kulinárskeho získať. A to je solný kvet. Je to naozajstná ambrózia v podobe bielých krásnych vločiek. Je odlišný metódou zberu, štruktúrou, ale aj farbou, pretože vyzrážaním za určitého počasia sa následne zbiera a neprichádza do styku s tým ílovitým dnom. Používa sa v kulinárstve na prípravu surových jedál, varených alebo aj pečených. Vyskúšajte teda tento boží dar mora, ktorý je tu naozaj pre naše zdravie a naše kulinárske zážitky. Kliknite na odkaz pod videom a vyberte si vhodný typ a balenie keľtskej soli. Našu originál keľtskú sol nájdete aj v darčekových jútových vreckách, solničkách alebo ako sady. A keďže sol úzko súvisí s vodou a my sa vode venujeme, v ďalšom videu sa môžete tešiť na tip, ako si zabezpečiť dokonalú hydratáciu.